3. júnovú nedeľu sa už niekoľko rokov zvykne aj v našich slovenských rodinách oslavovať Deň otcov. Tento sviatok pripomína nezastupiteľnú funkciu otca v rodine a pri výchove detí. A práve to bol jeden z hlavných podnetov, na základe ktorého sa vo Vrbovskej materskej škole rozhodli zorganizovať oslavu tohto sviatku. Uplynulú nedeľu vzdávali otcom hold deti na celom svete. Tie vrbovské si ich však uctili aj počas pondelkového odpoludnia. Snažíme sa aj tých ockov trošku prilákať do materskej školy, lebo predsa len chodia menej ako tie mamky. Ich zapojíme trošku do takého športovania. Deti sú rádi, že môžu tu mať ocka. Super. Pani učiteľky to pripravili na úrovni. A také hry, jak teraz boli, to uznávame. Už tým, že oni sú aj takí vtipnejší a je to také odviazanejšie, nie je to také spútané, tak ten deň je potom pre všetkých príjemný. Detko muselo robiť ktorú najviac preskakovať ravičku a potom preskočiť na hlavnedičku a ju protliesť. Je to pekné, že si spomenuli aj na otcov, lebo Deň matiek bol, Medzinárodný deň žien bol a nejak na chlapov sa zabudalo, no konečne si spomenuli aj na otcov. Otcovia si zaslúžia určite takýto deň, kedy si vlastne pripomenieme ich účasť v rodinnom živote. Hoci my ich nevidíme možno celý deň, ale práve tou prácou najviac prispievajú pre rodiny. Pekné to bolo, príjemné. Zvyknite si aj doma oslavovať tento sviatok? Nie, isto nie. My stále oslavujeme, takže áno. Je to dobrá vec. Trošku aj chlapi sú popredí, hej, nielen vždy ženy, aj chodia po deti len ženy. Väčšinou sú v práci chlapi, takže je to dobré, no. A mohlo by to byť aj častejšie. A môj ocko furt ma pokusuje a také. Môj ma pustí na počítač za toto. Mi nafúkaj balón. On večer príde z roboty, bo on večer až príde vždycky, bo on tam pracuje vo robote, až potom, jak večer príde, ma vymojka večer, bo ma nevidel od rána. Robí dobre posudové postele. Čo robíte spolu doma? Hrajeme sa Ako? na furiku. Je to pekné, že aj si spomenuli na otcov, ktorí sú v podstate základom, myslím, tej ekonomickej stránky života. Ja si myslím, že je to veľmi milý sviatok, že tak, jak mamičky sa tešia, že si vlastne spomenie niekto blízky na nich raz v roku, takže aj tým ockom to dobre padne, že majú takýto deň a vlastne, že už aj tí deti učíme v podstate od malička aj tej úcty, tej lásky k otcom a vlastne aj mu vyjadriť trošičku tú lásku.